Vianoce sa priblížili, radostný čas nastal nám. Roztúžení pozeráme k betlehemským končinám. Tam, kde nebies anjeli v tmavej noci zapeli, prišiel Ježiš, Spasiteľ náš. Vitaj, vitaj nám. Anjeli nám nesú pozdrav. Každý môže byť spasený. Sláva Bohu na výsostiach, pokoj ľuďom na zemi. Prišiel Ježiš, Boží syn, očistiť nás z našich vín. Spasiteľu narodený, vitaj, vitaj nám. Milostivý Otec z lásky nad nami sa zmiloval. Svojho syna jediného na svet poslal, za hriech dal. Prišiel Ježiš Spasiteľ, hriechov našich zhladiteľ. Drahý Pane, Knieža mieru, vitaj, vitaj nám. Čistým srdcom všetci spolu jemu na česť spievajme. Pána nášho nebeského preradostne vítajme. Z lásky na zem zostúpil, on nás z hriechov vykúpil. Kráľu nebies vyvýšený, vitaj, vitaj nám.